Dobrý deň, prajem. Moje meno je Gabriel Šípoš, som rediteľom Transparency International Slovensko. A v našej Transparency Academy sa snažíme vysvetľovať, ako vlastne štát funguje, aké je pozadie jeho rozhodnutí a ako vlastne čeli fenoménom aj typu koronakrízy a celkovo svetovým pandémiám. Dnešným hostom je Peter Goliáš, riaditeľ Inštitútu pre ekonomické a sociálne reformy a tiež členom ekonomického krízového štádu, štábu. Vítaj, Peter. Ďakujem pekne za pozvanie. Prvá otázka na teba je, ako vlastne ten štáb funguje. Ak tak laicky rozumiem, tak sú tam ekonómovia. ale viac ma zaujíma, dostávate nejaký, nejaké návrhy od vlády a vy ich komentujete, pochválite alebo skritizujete, alebo sami prichádzate s tými nápadmi, ako vlastne vyzerá to fungovanie štábu. Najskôr by som len vysvetlil, že existuje ústredný krizový štáb, ktorý bol zriadený podľa rozhodnutia vlády. Je to nejaký formálny orgán, ktorý dokonca prijíma aj rozhodnutia. A potom je ekonomický krizový štáb a my sme skôr neformálny poradný orgán, ktorý sa stretáva na viac menej pravidelnej báze s premiérom a s vydanými ministrami a potom o niečo častejšie, ale na nepravidelnej báze s ministrom financií, štátnymi tajomníkmi ministra financií a v takom širšom kruhu. To znamená, s premiérom je to stretnutie v ušom kruhu a s ministrom financií v širšom kruhu. A tá naša, Ten náš zámer je teda najmä na ekonomické otázky, ktoré súvisia s tým, že ako dolieha pandémia na našu ekonomiku a aké opatrenia treba prijímať, aby sme čo najviac zmiernili dopad, negatívny dopad týchto opatrení. A v podstate je to viac menej voľná diskusia medzi nami, kde otvárame jednotlivé témy, ktoré sú dopredu určené. A každý sa má možnosť k týmto témam vyjadriť. Dostávame podklady nárokovania rokovania k tým témam, ktoré sú ako keby vo formálnom programe. A potom o tom hovoríme a, dávame vlastne nejaké naše názory, naše stanoviska k tomu, že čo by sa malo ďalej robiť. Ale už je na vláde. Či si niečo z toho zoberie, alebo nie. Však Áno, je to na vláde, čiže je to na... Skôr by som povedal, že ten význam oproti ústrednému krizovému štábu nie je v tom, v tom rozhodovaní. My nepríjmame rozhodnutia, ale my skôr máme šancu ovplyvniť myslenie vlastne ministrov a tiež premiéra tejto krajiny tým, že mu povieme v pomerne rozsiahlej diskusii náš názor. Dobre, premiér často hovorí, že, že experti rozhodnú to alebo ono. Zaujímam ma teda, že do akej miery podľa teba vláda a premiér berú tie vaše pripomienky? A možno keby si konkrétne spomenul, ktoré veci sa ti páčia a si myslíš, že, že tá vláda spravila dobre zatiaľ? A ktoré veci naopak si navrhoval, pripomienkoval a doteraz nefungujú? V súvislosti s koronakrízou bola jednoznačne asi najväčšia téma to postupné otváranie ekonomiky. To znamená, na základe akých kritérií sa má otvárať a čo všetko a ako rýchlo sa má otvárať. A my sme vlastne patrili k tým, ktorí od začiatku tlačili na pomerne rýchle otváranie, pretože sme videli, že tie ukazovatele nákazy alebo aj umrtnosti na Slovensku sú veľmi nízke. Čiže ten vývoj bol relatívne dobrý. A ešte, ešte aj v čase, keď nebol jasný ten trend poklesu, tak tie úrovne neboli také vysoké, aby sme mali úplne zavretú celú ekonomiku. Čiže my sme boli naozaj tí, ktorí tlačili na to otváranie rýchlejšie. A toto sa aj potvrdilo, toto sa stalo. Videli sme naozaj že prichádzali opatrenia, ktoré postupne zrýchľovali otváranie ekonomiky a platí to vlastne až doteraz. Čiže to by som hodnotil pozitívne. Samozrejme, potom prichádzajú opatrenia na pomoc postihnutým ľuďom, postihnutým firmám, ktoré financuje vláda. A tu sme boli, napríklad ja konkrétne, kriticky ku výške podpory, ktorú dostávajú jednotlivé bola postihnuté firmy. Vysoká alebo nízka? K tomu, že, bola, že je príliš nízka a viackrát som otvorene teda povedal, že aby bola navýšená. Zatiaľ sa tak nestalo, ale nie je to vylúčené, že sa to stane, že naozaj to rozmýšľanie aj na tej vysokej úrovni na ministerstve financií je o tom, že ako urobiť tú podporu atraktívnejšiu pre ľudí, ktorí ju naozaj potrebujú. Ako často vlastne sa stretávate a je táto práca platená? Nie je platená, stretávame sa, od začiatku to bolo veľmi intenzívne, v podstate to bolo každý druhý deň. Teraz je to nastavené tak, že sa stretávame raz za dva týždne, na tom ušom štábe s premiérom a s ministrami. A potom je tam ten širší štáb s ministrom financií, ktorý je na nepravidelnej báze, ale je o niečo častejšie. Čiže tam predpokladáme, že to bude minimálne raz do toho týždňa. Mm -hmm. uh, spýtam sa ešte jednu vec. Pred časom sa riešilo to, nakoľko je tá rada reprezentatívna z pohľadu mužov a žien, ale samozrejme dá sa to riešiť aj z pohľadu... Uh, um, veku mladších, starších, seniorov. Aké vlastne to zastúpenie a podľa teba je tam tá reprezentatívnosť dosiahnutá dostatočne na to, aby ste vedeli ako keby odfiltrovať všetky tie možné dopady? Je tam jedna žena a potom je tam niekoľko mužov a teraz závisí od toho, či bereme ten užší okruh alebo ten širší okruh. Ale v zásade treba povedať, že väčšina tých predstaviteľov je z verejných orgánov či už si to, sú to ministerstva, alebo je to Národná banka Slovenska, alebo Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. A potom je tam pár členov, ktorí sú zo súkromného sektora, a to som konkrétne ja, potom ďalší predstaviteľ inej mimovládky, potom ešte jeden, jeden konkrétny analytik. Čiže je tam ako keby zastúpenie viac toho verejného sektora, menej toho súkromného, ale napriek tomu sme tam teda traja, ktorí momentálne sme v súkromnej sfére. Čiže z tohto pohľadu myslím si, že to je vyvážené. A tie jednotlivé inštitúcie, myslím si, že, že, že majú čo povedať. Je tam aj zástupca jednej politickej strany, ktorá je súčasťou, sú, súčasťou koalície. Popri, popri tých predstaviteľov, ako sú štátni tajomníci a ministri, hej? keď keď odhľadnem od nich, lebo oni sú tiež predstaviteľa istej strany. Či myslím si, že tie orgány v podstate sú také, ktoré majú čo povedať, alebo tí predstaviteľia orgánov, ktorí ma, ktoré majú čo povedať k tomu, ako sa vyvíja ekonomika a čo s ňou robiť. Nechybajú tam tí podnikatelia, keď sa bavíme vlastne o ich pomoci a o ich schopnosti vlastne tú pomoc spracovať alebo potrebovať, nechybajú tam títo hlasy? Oni nie sú členmi štábu, ale oni sa zúčastňujú niektorých rokovaní a najmä tých v tom, v tom na tej úrovni premiérskej, kde je už štáb ekonomický, ale prichádzajú tam hostia zvonku. A tam práve sú aj zástupcovia podnikateľov, aj zástupcovia odborárov. Uh -huh. no, chcem sa pýtať, v Transparency často riešime, nakoľko štát zneužíva moc, alebo, alebo ľudia v štáte zneužívajú svoju moc, respektíve posielajú peniaze, kam nepatria. Nakoľko je podľa teba táto pomoc vlastne transparentná? Nakoľko sa dá zneužiť, keďže je to ak dobre rozumiem rýchly proces, relatne veľa peniazí sa rozdeluje. Je to dostatočný, dostatočný transparentný proces celé to pridelovanie pomoci podnikateľom? Áno, keď sa bavíme o tej priamej pomoci, tak rozhodne si myslím, že áno, lebo tam sú presne stanovené kritéria. Tam nemôže niekto len tak prísť a povedať, že ja chcem peniaze a že by mu boli vyplatené. Čiže z tohto pohľadu z tohto pohľadu naozaj musí mať splnené kritériá, či už od poklesu tržieb, alebo od toho, že či má zamestnancov, ktorí môžu pracovať alebo nemôžu pracovať. A podľa toho dostávania je vypočítaná výška príspevku, ktorú dostane tá firma. Pardon, ale ak dobre rozumiem, tak štát nemá tie dáta a tie firmy vlastne nahlasujú, ako to je. Minimálne pri tých tržbách ten, ten štát myslím, že tie dáta nemá. Čiže je tam vlastne taká istá dôvera na podnikateľoch, že povedia pravdu, až tady im tie peniaze pošle. Tie dáta sa dajú veľmi ľahko zistiť. Napríklad pri platiteľoch DPH je to na mesačnej báze. Uh -huh. A pri, samozrejme pri tých priniesť platiteľa DPH, tak tam to bude s nejakým oneskorením. Ale vždy sa to dá ako keby ex post overiť. Či naozaj došlo k tomu poklesu tržeb. A, No, e Ešte jedna vec ma tam tak zaujala, keď som sa pozeral vlastne na tie zmluvy, ktoré sa uzatvárajú medzi tými poberateľmi vlastne tejto, tejto pomoci. tak. V zásade štát používa jednotnú formu zmluvy. Nie je tam presne uvedené, firma X dostáva, neviem, 2 milióny, lebo má toľko zamestnancov, alebo takýto pokles. A firma Y dostáva 10 tisíc, lebo je ďaleko menšie a tak ďalej. Zase zmluva je vždy rovnaká. Nominálne v registri zmluvy je že napísané, že je to 0 eur. A čo nám hovorí teda v ústredie práce, je, že je to také pracné, že tým pádom uzatvorili rovnakú zmluvu, ale sumy verejnosť teda teraz nemôže vidieť, lebo na to nemajú čas. Je, toto to dobrá prax podľa teba? Nemyslím si. Že, ja si myslím, že som určite za to, aby boli zverejňované výšky podpory za každého poberateľa podpory. Ale viem pochopiť, ak majú argument, že momentálne nemajú čas, pretože nie sú naozaj zavalení tými žiadosťami. A teraz sa hrá naozaj, alebo najmä v tých prvých týždňoch sa hralo o to, ako rýchlo príde tá pomoc, ako rýchlo oni dokážu sa naučiť vlastne ten nový systém administratívny a ako rýchlo dokážu tie peniaze vyplatiť. Našťastie sa ukazuje, že tá administratíva postupne sa keby uľahčovala a to konanie je rýchlejšie. Poviem, že ten priemerný čas od podania žiadosti po vyplatenie sumy dneska trvá zhruba 10 pracovných dní, čo už nie je také zlé a to je v tom priemere, a, a pritom tam dochádza k nejakému trendu skracovania toho času, že postupne podľa mňa príde aj ten čas na to, aby sa tieto, tieto dáta zverejnili. Nebolo by riešenie to, že štát potom každý mesiac alebo každé dva mesiace masovo zverejní vlastne všetky tie sumy, kto koľko dostáva, aby si to verejnosť, konkurenti alebo ktokoľvek mohol overiť? Ja som určite za také riešenie, aby to bolo verejne dostupné, nech si každý môže spozrieť, skontrolovať, ktorá firma dostala akú finančnú pomoc od štátu. Uh -huh. Dobre, poďme trošku na inú tému, alebo také, možno také pozadie celej tej krízy. Aj v médiách, obzvlášť teda v alternatívnych, sa, sa špekuluje o tom, odkiaľ vlastne tá kríza prišla, prečo je práve taká rozsiahla v tých bohatších, demokratickejších krajinách, či to nejaká, nejaká umelá bublina, či to nejaký súboj veľmocí a tak ďalej. Mňa by zaujal teda tvoj názor, že čomu veríš, ako vlastne k tejto kríze, tejto pandémii prišlo a prečo? Ja myslím, že ja celkom verím tej verzii, teda, ktorá hovorí o tom, že tá, ten vírus vlastne sa preniesol na človeka zo zvierat niekde v Číne, na nejakom trhu so zvieratami a že postupne sa to teda šírilo ďalej medzi ďalších ľudí. Nie je to prvýkrát v histórii, čo sa niečo také stalo. Mali sme viacej takých epidémií v minulosti, akorát táto naozaj sa ukazuje, že je oveľa silnejšia. A ja by som nepovedal, že najviac postihla tie najbohatšie štáty. Podľa mňa tá kríza sa svetom ešte stále. A stále nie je vyriešená. Dokonca momentálne, čo sa týka počtu nakazených ľudí denne, tak dosahujeme rekordy práve v tomto týždni. A vidíme, že postupne z toho vyspelého sveta prechádza do rozvíjajúcich sa krajín. A najviac postihnutá teraz sa ukazuje byť Latinská Amerika, veľké problémy majú v Rusku, ukazuje sa, že aj Afrika je veľmi zraniteľná. Čiže toto sú, toto sú, tie krajiny, ktoré momentálne zažívajú asi to najhoršie a tam ako keby ešte stále nemajú pred sebou ten vrchol. Čo je pravda, je, že v, tej, v tom vyspelom svete, v našich demokraciách, najmä európskych, bolo veľký počet úmrtí. A treba ale vidieť, že že naše populácie sú staršie v priemere, ten vyspelý svet sa dožíva dlhšie, pretože máme proste bohatšiu spoločnosť a vieme sa lepšie postarať o starých ľudí. A práve tí starí ľudia sú najrizikovejší z pohľadu dosahov, zdravotných dosahov tejto choroby. A, a preto vlastne to je jedno z vysvetlení, že prečo tých úmrtí najviac bolo v tých vyspelých krajinách, pretože tam v tých vyspelých krajinách mali najväčší podiel starej populácie to znamená najzraniteľnejších ľudí, ktorí navyše boli častokrát koncentrovaní v nejakých ústavoch, domovoch, dôchodcov, v sociálnych zariadeniach, kde jednoducho boli, pokiaľ sa tam dostal ten vírus, tak došlo k veľmi rýchlemu šíreniu toho vírusu a, a bohužiaľ mnohí z nich mali potom z toho vážne následky a mnohí aj zomreli. Ale no, nie je to tak, že koncentrovaní sú ľudia aj v tých chudobných krajinách, pretože nemajú peniaze na to, aby bývali proste v domoch alebo v osobitných štvrtiach, ale tiež sú tak ako často natlačení v rôznych chatrčiach. Narážam aj na to, že, že počom sa tiež hlasí, že to súvisí s nejakým zlyhaním globalizácie, so zlyhaním ekonomického systému, ako máme ho momentálne nastavený. Či, či to pre teba nie je tiež argument, že niekde sme vlastne zašli priďaleko, alebo že máme ten systém ekonomicky nastavený zle? Myslím si, že nie. Ako globalizácia samozrejme je v pokročilejšej fáze, ako bola pred 10, 20 alebo 50 rokmi. Čiže je ľahšie pre vírus sa šíriť dnes, pretože tá mobilita ľudí je oveľa väčšia, hustota obyvateľstva je väčšia, dá sa povedať, že všade na svete. Čiže ľahšie sa prenáša ten vírus, ale treba vidieť za tým aj to, že tá globalizácia a to prepojenie, ten medzinárodný obchod, možnosť cestovania, že výrazným spôsobom tlačili nahor životnú úroveň vo svete. Keď sa pozriete na dáta, čo sa týka chudoby, napríklad miery chudoby na svete, tak vidíme, že za posledné, posledných pár desať ročí sa obrovským tempom znížil podiel ľudí, ktorí žijú v chudobe na svete. A je to práve vďaka tomu, že také krajiny ako Čína, India alebo Indonézia a podobné krajiny sa, vymenili, sa vymanili z tej chudoby vďaka globalizácii, vďaka tomu, že tam prišli zahraniční investori, priniesli tam nejaké know-how, otvorili nejaké továrne, nejaké fabriky, nejaké prevádzky, zamestnali ľudí a vďaka tomu vlastne tá životná úroveň v týchto krajinách rastie. Čiže my tej globalizácii vďačíme za to, že sa máme, máme lepšie, ale samozrejme má to aj negatívne efekty. A jeden z tých negatívnych efektov je, že ľahšie vlastne sa šíria napríklad infekčné choroby. Tá debata je trošku o tom, aký možno politický systém krajina má počuť občas porovnávania ako to zvládla Čína, ako to zvládli iné krajiny a čo s tým vzhľadom na, na tie možné opatrenia, nakoľko vieme limitovať tú slobodu ľudí, alebo nakoľko vieme dať štátu právo vedieť, kde práve človek je a, a, a mať vlastne dáta o jeho súkromí. E, priniesla táto pandémia podľa teba nejaké nové skúsenosti? E, čo vlastne môžeme očakávať? E, aký dopad to môžeme na našu demokraciu. Tak na jednej strane, keď je takáto vážna krizová situácia, tak sa vyžadujú rýchle rozhodnutia. A tie rýchle rozhodnutia niekedy v demokracii je ťažšie robiť, pretože demokracia je o tom, že musíte každé rozhodnutie alebo nápad najskôr prediskutovať, zvážiť zo všetkých strán, vypočuť si zainteresované strany a potom priniesť nejaké rozhodnutie, ktoré je najlepšie pre všetkých. A hľadanie toho najlepšieho rozhodnutia pre všetkých niekedy trvá nejaký čas. No a práve v krízových situáciách niekedy ten čas nemáte a preto môžu Niektorí ľudia namietať alebo hovoriť o tom, že tie autoritatívne režimy dokážu efektívnejšie reagovať na takúto situáciu, pretože oni môžu okamžite vydať to rozhodnutie. A to sa stalo vlastne aj v Číne, hoci nebolo to okamžite, pretože v Číne niekoľko mesiacov tá, tá epidémia sa šírila úplne voľne a práve naopak ten autoritatívny režim potláčal akékoľvek správy o tom, že máme nejaký vážny problém, ktorý môže potenciálne ohroziť aj celý svet. Dokonca boli zatváraní niektorí lekári, ktorí na toto upozorňovali, alebo zmizli. Čiže ten autoritatívny režim zo začiatku reagoval veľmi zle, ale potom, keď už sa to prevalilo do tej fázy, že naozaj hrozilo a začali ľudia zomierať a hrozila masívna nákaza v Číne a obrovský akože dôsledok na celú spoločnosť, tak vtedy ten autoritatívny režim naozaj pribral dvere, poriadne pribuchol dvere, zakázal ľuďom vychádzať vonku a bolo to naozaj už zahranou porušovania častokrát ľudských práv, kedy ľudia naozaj nemohli celé mesiace výsť ani vonku si nakúpiť potraviny a museli čakať, že niekto im tie potraviny donesie pre do, pre do dvere. Čiže toto boli naozaj už veľmi rázne opatrenia, ktoré našťastie viedli k tomu výsledku, ktorým bolo teda, že ten, ten vírus začal ustupovať. Toto sa nedialo v našich demokraciách. Hej. Tiež treba povedať, že sme pocenili ten nástup. Nechcem, nechcem povedať, že Slovensko, ale ako keby Európa ako taká. A že teda to šírenie vírusu bolo v niektorých krajinách z začiatku určite nezvládnuté. A v niektorých krajinách naozaj aj trvalo dlhšie, kým sa prijali nejaké rozhodnutia pretože nebolo úplne zrejme, že čo je správne rozhodnutie v tej chvíli. A, preto to viedlo k tomu, že napríklad Taliansko bolo viac postihnuté, Švedsko má dneska jednu z najvyšších úmrtností na svete, Veľká Británia, Francúzsko, Španielsko a podobne. Tieto krajiny naozaj majú problém, alebo mali problém zvládnuť tú epidémiu, ale postupne tie rozhodnutia prišli aj tam o tom, že sa zatvárala ekonomika. A nebolo to až také razantné, až také drsné, ako to bolo v tej Číne, aj keď tie naozaj najviac postihnuté štáty mali určite oveľa tvrdšie opatrenia, ako napríklad my na Slovensku. No, Mimochodom, prečo to Slovensko vlastne vyzerá v tých štatistikách porovnaní s inými krajinami tak dobre? A dlhé roky hovoríme, že to naše zdravotníctvo nefunguje, alebo zďaleka nie je tak ako v okolitých krajinách, že tá naša demokracia je tiež taká všelijaká, že tí naši politici za veľa stoja. A keď príde takáto kríza, tak zrazu Slovensko má fakt jedny z najlepších čísel. Ako sa to dá vysvetliť? Ja si myslím, že jednak sme mali trošku aj šťastie v tom, že u nás tie jarné prázdniny boli o čosi skôr ako napríklad v Česku a najmä v ten bratislavský kraj. A to znamená, že tí ľudia, ktorí šli na lyžovačku do Talianska, tak tam boli v čase, kedy ešte ten vírus tam nebol taký silný, ešte nebol taký rozšírený. A zatiaľ, čo v tom Česku už zastihli vlastne tú ďalšiu vlnu, kde to bolo veľa silnejšie, či už lyžovačka v Taliansku alebo v Rakúsku. Čiže to si myslím, že je jeden z faktorov. Ďalší z faktorov je, že u nás pravdepodobne menší podiel ľudí išlo na tú lyžovačku ako z niektorých iných bohatých štátov, ktoré potom boli aj viac postihnuté. A potom ďalší faktor je podľa mňa ten, že sme naozaj prijali veľmi rýchlo opatrenia, ktoré boli pomerne, boli určite bezprecedentné, Jen ako nosenie rúšok, dezinfekcia, sociálny odstup a postupné zatváranie, alebo náhle, ani nepostupné, ale náhle zatváranie, veľmi rýchle zatváranie ekonomiky, zatvorenie škôl. Toto všetko určite malo veľký vplyv. A ďalšia vec, ktorá mala podľa mňa vplyv, bola, že veľmi skoro boli prezentované modely na Slovensku, ktoré, ktoré, ako, keby prognozovali alebo predpovedali budúci vývoj a ten vývoj, tie prognozy boli dosť strašidelné. A myslím si, že naozaj ľudia boli vystrašení, že čo sa na nás valí a to nie len bežní ľudia, ale aj ľudia vo vláde. To znamená, že bolo veľmi silná bola motivácia na to, aby sme boli opatrní. A myslím si, že toto prinieslo tiež ovocie. Netýka sa to vlastne len tých, tých modelov a prognóz, ale aj celkovo tej debaty, ktorú, ktorú som pred chvíľou načrtoval ohľadom vzniku vírusu a, a sú aj tie teórie, že, že, že to bolo na skvály pustené a neviem čo, alebo náhodou, ale niekto s ním pracoval. Um, ako vlastne ty oddeluješ tie fakty od mýtov? A na čo sa spolíhaš v takejto situácii, kde je stále toho veľa neznámeho? Čo by si možno odporúčal ľuďom, keď si čítajú média alebo... Počúvajú takéto názory. Ako vieme, že toto je asi založené na nejakých faktoch a že to sú fakt uh, dáta, ktoré, ktoré sú Od, Ako to oddeluješ od domienok a, a, a čistých výmyslú? Asi najdôležitejšie sú zdroje tých informácií. Čiže treba sa pozrieť na to, že kto to hovorí. A pokiaľ to hovorí niekto, koho sme doteraz nepoznali a ktorý nemá za sebou históriu, nejakej dôveryhodnej práce a kvalitnej práce, tak takému zdroju budem veriť asi ťažko. A to naozaj mne to preletí z jedného ucha do druhého. Ale pokiaľ to stanovisko povie niekto, kto sa v tom danom odbore naozaj vyzná, pracuje v tom dlhé roky, má výsledky, je to nejaká kredibilná inštitúcia, tak vtedy tomu dávam väčšiu váhu. Čiže to je jedna vec, tie zdroje, hovorím o originálnych zdrojoch tých informácií, a potom sú tie sekundárne zdroje, to sú hlavne teda médiá, máte médiá, ktoré sú na trhu dlhodobo, sú dôveryhodnejšie a vlastne stavajú si svoju kredibilitu na tom, že hľadajú pravdu. A potom sú iné médiá, ktoré častokrát len zažiarili na chvíľku alebo sa objavili zrazu, predtým neboli známe a oni si budujú skôr svoj, svoje, svoju čítanosť na nejakých populárnych článkoch, snažia sa zaujať na chvíľu, snažia sa osloviť na chvíľu čo najviac čitateľov a bez ohľadu na to, že či, tá, či tá správa je pravdivá alebo nie. Čiže tu treba rozlišovať, naozaj, či si prečítate tú správu niekde na Facebooku, pričom neviete vôbec, kde, aký je zdroj, alebo ten zdroj vôbec nepoznáte, alebo či je to naozaj zo seriózneho média, ktoré cituje nejaký iný seriózny, originálny zdroj. Mm -hmm. no, tam je to možno aj trošku komplikované v tom, že s niektorými tými teóriami vychádza aj politici, že... že ten, ten vznik pandémie, to, čo možno hovorí Svetová zdravotnícka organizácia a väčšina autorít, že, že súvisí práve s, tým, s tými zvieratami a že prišiel z Číny, ale potom sa ozývajú fakt hlasy aj politikov, aj, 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 aj u nás, aj, mi, aj mimo Slovenska, že to naozaj nebola náhoda a že to nejako fakt súvisí s globálnym bojom o moc a tak ďalej. Že tam je to možno o, o to komplikovanejšie, že, že médiá niečo hovoria, ale na druhej strane to hovoria niektoré autority. Vždy nájdete aj nejakého lekára, ktorý, ktorý sa prikláňa k týmto názorom nejakého um, politika. Nie je to o to ťažšie potom? Je to ťažšie, ale treba si uvedomiť, že politik väčšinou nie je odborník. Určite nie je odborník na všetko, ale väčšinou nie je odborník ani danej oblasti, nemusí byť odborník danej oblasti, ktorej sa, ktorej, sa vyjadruje. Môže byť, ale nemusí byť. A mnoho politikov jednoducho nie je odborníkmi na epidemiológiu. Ale hovoríte veci, niektorí lekári. Že... No a ja chcem konkrétne povedať, že pri tejto teórii, teda, že je to umelý, umelo vytvorený vírus, tak zarazilo ma, keď som počul, že vysokí predstaviteľi americkej administratívy povedali tento názor. A dal som si na to naozaj pozor ale musím povedať, že okamžite som našiel reakcie naozaj tých originálnych zdrojov aj z prostredia amerických, ktoré tvrdili presný opak a mali pomerne dôveryhodné argumenty, že prečo to nie je pravda. Čiže v takomto prípade určite, že je, je oveľa ťažšie nájsť tú pravdu, lebo človek musí vynaložiť nejaké úsilie. Musí si vypočuť aj nejaké, vyhľadať nejaké iné zdroje a pozrieť si bližšie, že, o čo sa opierajú. Uh -huh. A poďme to tak... Uh... K tej ekonomike ešte trošku podrobnejšie, tak hovorili sme o tom, o tom štábe a o tých opatreniach, tak, tak z pohľadu, že ako sa o tom rozhoduje a s čím si alebo nie si spokojný. Ale poďme tak praktickejšie vlastne. Čo sa dá čakať aktuálne pre Slovensko, jednak z pohľadu takého celoštátneho, ekonomického? čo sa stane s cenami, čo, čo bude s nezamestnanosťou, zdami, s aké sú asi očakávania. A potom možno aj také, také tie konkrétnejšie kroky, kde možno tie pracovné miesta vzniknú, kde sa už nedá očakávať, že sa vrátia. Aká je vlastne tak prognóza pre možno aj svet, ale začneme tým Slovenskom. Áno, tak tie dopady na ekonomiku vlastne začínajú byť ako keby tomu najvyššou témou. Doteraz tá zdravotná téma bola hlavná, ale tá ako keby už vstupuje, pretože ten vírus naozaj vstupuje. A tie dopady na ekonomiku naozaj začínajú byť veľmi silné. A vidíme to už na číslach o nezamestnanosti za apríl na Slovensku, ktorá vstúpla o viac ako 30 tisíc ľudí, stratilo prácu. No, to celkové očakávanie... Aké to je percento? Lebo hovoríme vždy, že kedy na Slovensku bola skoro 20% na 10 rokoch po tých reformách, potom to fakt spadlo. Okolo 5 Tá nezamestnanosť stúpla zhruba o 1,5 percentuálneho bodu, čiže z 5 na 6,5 ak to tak veľmi nahrubo poviem. Mali sme okolo 150 tisíc nezamestnaných na trhu, teraz pribudlo ďalších vyše 30 tisíc. Celkový odhad za tento rok je, že okolo 90 tisíc ľudí stratí prácu, čiže bude ten tá, tá náraz nezamestnanosti pokračovať. Čo je ešte tiež dôležité, je, že vlastne... Tým, že ľudia strácajú prácu a firmy firmy majú menšie tržby, tak dochádza aj k tlaku na pomalší náraz miest alebo aj na pokles miest v mnohých, mnohých oblastiach. A z toho vyplýva napríklad inak to, že teda tí ľudia trpia. Pokiaľ nemali vytvorené dostatočné rezervy, tak naozaj sa môžu dostať do pomerne vážnych problémov. Ale ten druhý sekundárny efekt je, že vlastne keď nepracujú, neplatia ani dane alebo platia menej na daniach a na odvodoch a tieto peniaze potom chýbajú štátu a ten výpadok sa očakáva naozaj veľký v tomto roku. Čiže štát sa potom musí zadlžiť, aby mohol vôbec Áno, je to až pomáhať. 3 až 5 miliard eur len za jeden rok, čo sú obrovské peniaze. A vzniká vlastne veľký deficit schodok vo verejných financiách, kedy príjmy sú oveľa nižšie ako výdavky, čiže vzniká tam diera, ktorú treba z ničoho zaplatiť. A to východisko je teda také, že sa musia tie peniaze niekde požičať. A požičiavajú sa teda do veľkej miery od finančných inštitúcií, kde ľudia majú, sa druhí ľudia majú uložené svoje úspory a, a vlastne vzniká, vzniká, dlh štátu, verejný dlh, ktorý, sa, ktorý bude prudko vstúpať. A poviem len tú úroveň, my sme mali ku koncu roka 48 hrubého domáceho produktu, zadlženie našej krajiny, celé ekonomiky. Celé ekonomiky. A v tomto roku to stúpne nad, zhruba nad 60 veľmi približne že veľký náraz až o 12 percentuálnych bodov. A pokiaľ nedôjde k nejakým zásadným opatreniam na strane vlády, k tomu, aby ten deficit, ten schodok bol nižší, tak ten dlh bude rásť ďalej a mohol by narásť behom troch rokov až niekde k hranici 70 HDP. A naozaj hrozí riziko, že sa môže dostať v priebehu niekoľkých rokov spod kontroly štátu, a to najmä, keď k tomu pripočítame ten vplyv starnutia populácie, ktorý na Slovensku máme. A to nastavenie dôchodkového systému, ktoré na Slovensku máme a ktoré nevie reagovať práve na takéto zhoršenie situácie vo verejných financiách. A čo to znamená, kedy sa môžeme vrátiť späť do stavu možnosť pred krízy, kedy by tá nezamestnanosť mala byť opäť tá 5%, -5 na o rok, o dva, o tri? No práve, a, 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 pádem, a prečo vlastne to tak dlho trvá? Ja chápem, že sa zavreli nejaké prevádzky a nemohli sa poskytovať služby, ale už sa otvárajú, ja, povedzme, o nejaký čas, aspoň je predpoklad, že sa otvoria úplne. A že prečo to tá ekonomika nenamehne späť na ten plný výkon, ale že vyzerá, že to bude trvať dlhšie? Áno, bude to trvať niekoľko rokov. Jeden z dôvodov je, že ľudia budú viac šetriť pretože teraz si minú, ako keby rezervy, ak nejaké mali vytvorené, tak si ich minú a budú sa snažiť si ich znova vybudovať a to potrvá nejaký čas, môže to trvať aj rok, dva roky, kým si vytvoria rezervy. Navyše tá požiadavka po rezervách bude teraz vyššia, pretože po tejto skúsenosti ľudia si uvedomia, že naozaj potrebujú mať nejakú rezervu na to, aby boli pripravení na podobné situácie. To znamená, že bude sa menej míňať, to znamená, bude sa menej vyrábať, bude menej práce pre ľudí. A toto bude spomalovať vlastne zotavenie tej ekonomiky. A to sa netýka len Slovenska, ale týka sa to vlastne celého sveta. Že to je jeden faktor. Druhý faktor je, že tie iné štáty Európy sú na tom predsa len horšie ako Slovensko. A že tam uh, jednak tie postihy a tie dopady na ekonomiku môžu byť ešte silnejšie ako na Slovensku. A to, to postupné rozbiehanie ekonomiky bude trvať pomalšie ako na Slovensku. A my sme naviazaní, my máme proste naše firmy, my sme malá otvorená ekonomika ktorá je do veľkej miery, do rozhodujúcej miery závislá na zahraničnom obchode a naše firmy sú jednoducho naviazané na to, že či dostanú dodávky zo zahraničia, častokrát práve z týchto postihnutých štátov a tým, že sa to bude odkladať, tak vlastne aj ten nábeh výroby bude pomalší. Čiže preto, preto, ten nástup sa neočakáva byť taký, taký, silný a, a tie dopady na verejné financie preto budú pretrvávať vlastne dlhšie. Uhum. A dá sa aj povedať, koho to zasiahne viac alebo menej, respektíve širšie povedané, dá sa čakať, že sa tá štruktúra ekonomiky zmení po tejto skúsenosti? Určite sa zmení, pretože vlastne tie kontaktné odvetvia, kde, ktoré sú založené na blízkom kontakte ľudí, budú trpieť viac a vlastne to otváranie tam bude oveľa viac oneskorené. Ktoré... Ľudia budú oveľa viac opatrnejší Ktorý, a, konkrétne? a tam určite patria uh, sektory, ako je turistika, čiže to znamená turistický ruch. Uh, potom tam patrí gastronómia, to znamená reštaurácie, hotely a podľa mňa najviac postihnutým bude zábavný priemysel. To znamená uh, podujatia, kde sa stretávalo veľa ľudí, či už sú to koncerty, ja neviem, diskotéky, divadla a podobne. Myslím si, že tieto budú na dlhú dobu musieť prijať uh, buď nebudú vôbec fungovať, alebo budú pr musieť prijať veľmi rešpektívne opatrenia. Mm -hmm. No a uh, čo sa týka možno takých svetových trendov, nie je to teda asi problém Slovenska. Uh, Slovenska je veľmi orientované na, na tú Európsku úniu. Uh, zmení sa tá pozícia Slovenska v niečom... Uh, z pohľadu ekonomiky, spomína, že, že máme veľký podiel toho exportu, vyrábame auta, elektroniku a tak ďalej, dovážame vlastne nejaké komodity a o niečo sme závisli. Zmení táto pandémia niečo v uvažovaní, do čoho by Slovensko malo investovať, alebo aj samotný občan, do, do čoho možno by mal kde by mal hľadať možno viac tie voľné miesta, alebo do čoho by mali ísť pri vzdelávaní, ako to bolo doteraz? Určite sa posilnia tie trendy, ktoré tu už boli aj predtým, a to sú najmä trendy väčšej digitalizácie, čiže aby ľudia komunikovali navzájom na diaľku. A to sa týka či už toho vzdelávania, alebo aj bežnej práce, čiže tá práca z domu ktorú teraz mnohí ľudia využívajú, myslím si, že v budúcnosti bude využívaná viac, ako bola pred krízou, že firmy investujú práve do týchto uh, Čiže komunikačných prostriedkov. Znalosť, či už programovania alebo tých online um, um, aplikácií alebo softverov bude ako keby dosť uh, dôležitá pre hoci ktorého zamestnanca, ako, ako to bolo doteraz však? Bude to dôležitejšie ako doteraz, myslím, že sa to naozaj zrýchli a tomu to by sa mal prispôsobiť náš vzdelávací systém, aby sme naozaj naučili ľudí takto komunikovať a využívať tieto prostriedky. A ten druhý trend, ktorý je tiež veľmi silný a sa zrýchli, to je automatizácia. To znamená, že bude viac, sa, viac budú firmy investovať do robotov, aby boli práve že menej odkazaní na, na tú kontaktnú prácu uh, svojich ľudí, svojich zamestnancov. A ten trend tu bol už aj predtým, ale teraz sa zosilní a treba povedať, že Slovensko patrí naozaj medzi krajiny podľa viacerých analýz ktoré je najviac ohrozené tou automatizáciou, respektíve je tu najväčšia pravdepodobnosť, že veľa ľudí bude v budúcnosti nahradených prácou práve týchto automatov alebo strojov alebo robotov, ktoré vlastne dokážu vykonávať nejakú rutinnú prácu. Nemusí to byť ani jednoduchá práca, môžu to byť aj pomerne zložité úkony, ale sú rutinné, to znamená, viete, naučiť ten stroj vykonávať tie, tie úkony a pokiaľ ľudia majú takúto prácu tak, čiže je málo kreatívna napríklad, tá práca je naozaj skoro rutinná, tak vtedy to riziko, že ho nahradí nejaká, nejaký prístroj, je väčšie. A firmy sa budú naozaj snažiť, podľa mňa, podľa môjho názoru, investovať práve do týchto zariadení, aby sa vyhli v prípadnej druhej vlne pandémie a tým dôsledkom, ktoré teraz sú pre viaceré naozaj veľmi veľké. Spýtam sa ešte pár otázov takých praktickejších, ktoré nám prišli pred reláciou ohľadom dopadov vlastne tejto pandémie. Jedna klasická je 13. dôchodky, schválené len tak nedávno. Mali by ich teda dôchodcovia dostať tento rok podľa plánu. Čo s nimi bude podľa teba? Dostanú ich alebo nie? No rád by som povedal, že 13. dôchodky boli schválené tesne pred voľbami. Neboli súčasťou rozpočtu na tento rok, boli schválené bez toho, v skrátenom legislatívnom vypovienkovom konaní, že nebola o nich dostatočná verejná diskusia a boli schválené bez toho, aby boli predložené dlhodobé dopady na verejné financie a tohto opatrenia. Bavíme sa zhruba o 500 miliónoch eur ročne, čiže ide o naozaj veľa peňazí a boli schválené v čase, ešte teda pred krízov, tesne pred krízou, ale v čase, kedy už bolo jasné, že Slovensko tento rok nedodrží svoj záväzok znižovania deficitu verejných financií, ktorý sme mali jednak voči národnej legislatíve aj voči európskej legislatíve. To znamená, išlo o niečo nad rámec. Čiže to je to prvá skupina argumentov. Druhá skupina argumentov je, že dôchodcovia nepatria na Slovensku medzi ľudí, ktorí sú najviac ohrození chudobou. Existuje 6, 6 dôchodcov, 6-7 dôchodcov, ktorí sú ohrození chudobou. A súhlasím, že tu treba príjmať opatrenia na to, aby, aby títo ľudia nemuseli žiť v chudobe. Jedno z tých opatrení mimochodom bolo prijaté v závere minulého roka a to je výrazné zvýšenie minimálneho dôchodku. Ale ešte sme ani nemali možnosť vidieť, ako pomohol ten minimálny dôchodok práve týmto ohrozeným ľuďom. A už bolo prijaté ďalšie plošné opatrenie pre všetkých dôchodcov, ktoré teda pomáha aj alebo má pomáhať aj tým, ktorí túto pomoc nepotrebujú. Že čo chcem ja povedať je, že Slovensko na to nemá momentálne peniaze. Tým, že prišla kríza a vzniká tá obrovská diera vo verejných financiách, tak jednoducho tých 500 miliónov eur je veľký luxus, na ktorý Slovensko nemá a realita je taká, že ak to, štát, ak to vláda nakoniec vyplatí, tak si na to bude musieť požičať peniaze, pretože my na to nemáme peniaze v našom a rozpočte. Nevieme ošetriť niekde inde, alebo urobiť to ako prioritu na úkor niečoho iného. Šetriť treba teraz všade, aby sme znížili ten, tú 8-percentnú dieru, ktorá je v deficite, aby sme ju znížili na čo najnižšie, najnižšie číslo. Čiže momentálne naozaj na to, na to nie je priestor. A, ale chcem tiež povedať to, že v koalícii nie sú jednotné názory a že je tam minimálne jedna strana, ktorá je proti zrušeniu 13. dôchodkov. Sme rodina? A je to, je to, sú to, ja som počul osobne z teda úst predstaviteľov rodina, dokonca myslím, že ich predseda podpísal nejaké memorandum s jednotou dôchodcov alebo niečo podobné, kde sa zaviazal, že nezruší 13. dôchodky. A oni otvorene boli za to opatrenie vlastne aj predtým. A ja to považujem za populizmus. To znamená za niečo, že podporujú niečo, čo je síce populárne pre mnoho ľudí, ale je to zlé pre krajiny, pretože to vytvorí naozaj tie dlhy, ktoré budeme musieť v budúcnosti splácať. A chcem len povedať... Lebo častokrát, ja nehovorím prvýkrát tento názor a, a verejne, a častokrát sa mi ozývajú práve dôchodcovia, že ja som ako keby nejaký neludský človek, ktorý nechce dopriať dôchodcom uh, tie ich zaslúžené dôchodky. Tak snažil som sa vysvetliť tie svoje argumenty, ale chcem teda povedať tu a zdôrazniť tú jednu vec, že ja naozaj súhlasím s tým, aby štát pomáhal tým ľuďom, ktorí sú ohrození chudobou. Čiže ak tam zistíme, že naozaj ten minimálny dôchodok nestačil, a že stále budeme mať pomerne veľkú skupinu dôchodcov, ktorí sú ohrození chudobou. A verím, že sú takí na Slovensku, tak tým môže štát pomáhať, ale adresnejším spôsobom. Ale takéto plošné rozdávanie peňazí, keď sme v zlej situácii ekonomickej, tak je ja myslím si, že veľmi nezodpovedné. Mhm. Dobrá, ten, ten tvoj typ, teda bez ohľadu na ten argument, či by to malo byť alebo nemalo vyplatené, ten tvoj typ v súčasnej situácii, čo si myslíš, budú alebo nebudú vyplatené? Na čo by si sa ty pripravil? Ako ja si myslím, že tento rok sa ešte môže stať, že sa vláda na tom nedohodne, na zrušení tých 13. dôchodkov. Ale je to možné. Neviem, samozrejme, nie som rok, nevidím dopredu, ale som presvedčený o tom, že skôr alebo neskôr toto opatrenie bude musieť byť zrušené. Pretože ten stav verejných financií, do ktorých sa dostávame, tu bude trvať niekoľko rokov a bude tak zlý, že jednoducho vláda bude prinútená robiť takéto opatrenia. Druhá téma sa tiež trošku vlastne týka dôchodcov. A to je, mnohí ľudia si už kúpili nejaké dovolenky e, na leto, jeseň. A teraz sa zdá, že, že nemôžu cestovať, tak e, niekto možno aj vracia peniaze, ale mnohí sa snažia vymeniť e, tie, e, dovolenky za e, neskoršie alebo dať nejaké kupóny a tak ďalej. E, do akej míry je to podľa teba e, férové alebo neférové voči aj cestovkám, aj voči ich klientom? Ak napríklad obzvlášť človek, ktorý chcel tú dovolenku, tak povedzme, že je už v vysokom veku a aj možno, že ani by to neskôr nechcel alebo ani, ani si nemohol plnohodnotne užiť. Môj názor je, že táto situácia mohla byť skôr riešená požičkami pre tie dotknuté cestovné kancelárie, a aby ľudia získali naspäť svoje peniaze, ktoré tam vložili. treba vidieť, že vláda vlastne aj parlamentu robili ústupky práve voči seniorom, kedy do parlamentu ešte šiel zákon, podľa ktorého ľudia nad 70 rokov mali nárok na vrátenie okamžite tých peňazí a v parlamente sa to schválilo na nižšiu hranicu 65 rokov, čiže ľudia nad 65 rokov môžu získať svoje peniaze naspäť. Ale treba povedať, že napriek tomu zostala veľká časť, vlastne väčšina ľudí, ktorí si zaplatili dovolenku a nedostanú svoje peniaze naspäť a nebudú môcť ísť na dovolenku v tomto roku. A navyše, pokiaľ budú môcť ísť v budúcom roku, tak je dosť možné, že možno na nejaké iné miesto. A to znamená, že sú vlastne poškodení a že tá výhoda je ako keby, na strane tých cestovných kancelárií, ktoré určite rozumiem tiež, že trpia, pretože oni sú, ako som povedal, jeden z najpostihnutejších sektorov, ale myslím si, že táto situácia skôr sa mala riešiť tými pohličkami. Mm Celkovo -hmm. sa to vlastne týka všetkých tých možno dohôd. Veľa sa hovorí o nájmoch, kde sa zmenila zrazu situácia a teraz je otázka, ktorá strana má ako keby viac ustúpiť, respektíve do akej miery má to sanovať štát. Čiže ak by si možno tak všeobecne povedal, že ako hľadáte ten balans možno pri tých odporúčaniach v tom krízovom štábe, kedy by mal byť v silnejšom postavení ten ako keby klient zákazník, kedy firma a kedy je možno primárna, primárny pohľad ekonomiky ako celej. Áno, tak pri v nájomnom vlastne došlo k tomu, že sa odložili splátky nájomného, to bolo ako keby prvé to opatrenie pre... za 3 mesiace, či apríl, maj, jún. Dokonca to platí aj pre fyzické osoby, čiže ak bývate na výte a platíte nájom a ste postihnutí krízou, tak môžete, môžu ľudia podať vlastne ako keby žiadosť od požiadať svojho prenajímateľa o to, aby im odložil splátky až do konca tohto roka. A keď tam sú hlasy, tak potom je čo? Nemôžem mu dať výpoveď. Aha. Nemôžem mu dať výpoveď v tomto roku. Uh, takže je to, to bolo ako keby prvé, prvé rýchle opatrenie, ktoré ja si myslím, že nie, nie že bolo opodstatnené v podstate. Lebo týka sa naozaj ľudí, ktorí boli postihnutí, že oni musia preukázať nejakým spôsobom, že sa dostali do, do zlej situácie. A potom prišlo to druhé opatrenie, ktoré vlastne už uh, prinieslo vlastne nejakú ingerenciu štátu, ktorý vlastne povedal, že zaplatí polovicu alebo zaplatí tú sumu, ktorú, ktorú odpustí prenajímateľ nájomcovi, ale to už sa týka vlastne biznis sektora. Čiže keď, keď, sa rozhodne napríklad pre, prenajímateľ, že odpustí alebo zniží polovicu toho nájomného, tak štát mu to zaplatí a ten, ten, ten tá zvyšná, tá zvyšná časť sa rozloží v priebehu 4 rokov, tá splátka. Čiže to, čo mu odpustí, dostane ako keby hneď a tá zvyšná časť je rozložená až na, štvor, splátky počas 4 rokov. Čiže tam je to riziko, že tie peniaze nedostane vyššie. Čiže ak ako keby mal to, to opatrenie logiku v tom, že pre najímateľov je motivovaný odpustiť čo najviac. Dobre, dobre. Ďakujem pekne. Tak dúfam, že, že tých ekonomických problémov, ktoré ešte prinesú na slunce mesiace, bude čo najmenej. Našim dnešným hostom bol Peter Goliáš, člen krizového štábu vlastne tej ekonomickej časti, ale aj riaditeľ inštitútu INECO. Bavili sme sa o dopadoch krízy a o tom, či ten štát vlastne má dobré opatrenia a nakoľko by sa ešte dali vylepšiť. O kríze sa vlastne budeme baviť aj v ďalších videách. Ďakujem, a ďakujem za pozornosť, dovidenia. A ja ďakujem pekne, dovidenia.